Krásny deň, moje meno je Martin Mažar a vítam vás v bezplatnom tréningu Kráľ Fanpage, v ktorom sa naučíte, ako vybudovať úspešnú facebookovú stránku, ktorá bude mať nielen veľa fanúšikov, ale bude vám získavať nových klientov a zarábať. Prvé video som zverejnil pred pár dňami a v ňom sme si ukázali konkrétny návod, ako vytvoriť vašu facebookovú fanpage krok za krokom, aj keď ste technický antitalent. Dneska pozeráte práve druhé video tohto tréningu. V tomto videu sa dozviete, akým spôsobom navýšiť počet fanúšikov vašej facebookovej stránky, tak aby rýchlo rástla, a taktiež vám prezradím aj dva poklady, ktoré len veľmi málo stránok využívajú a ktoré dokážu zabezpečiť to, že vaša fanpage bude naozaj veľmi rýchlo rásť a budú vám pribúdať neustále noví fanúšikovia. Tak ako napríklad na tejto mojej fanpage, kde za posledný týždeň sme získali 289 nových fanúšikov. Nie je to skvelé? V treťom videu, ktoré mám pre vás pripravené, sa dozviete, akým spôsobom predávať z vašej fanpage tak, aby vaša fanpage nebola pre vás len nejaká stránka, kde máte veľa fanúšikov, ale aby pre vás predstavovala konkrétny príjem. Takže ukážeme si, ako získavať klientov z vašej fanpage a ako na tom zarábať. Toto je obsah celého bezplatného tréningu Kráľ Fanpage. Samozrejme, okrem tohto mám aj kurz, ktorý je prémiový, volá sa Kráľ Fanpage Premium, ktorý pozostáva z desiatok videí, kde idem ešte viacej do hĺbky. Tí z vás, ktorí sa chcú posúvať milovými krokmi, budú môcť vstúpiť do prémiovej časti tohto kurzu. Teraz navrhujem, poďme sa pozrieť na jednotlivé techniky a ukážeme si dajte konkrétne poklady, ktoré máte vo vašej fanpage a ktoré môžete použiť na to, aby ste vytvorili z vašej fanpage generátor fanúšikov. Takže poďme na to. Keď si ľudia založia svoju fanpage, tak väčšinou ako prvú vec, ktorú urobia, pozvú svojich priateľov, aby sa stali fanúšikmi svojej stránky. Toto je vec, o ktorej tu nechcem hovoriť, lebo to robí každý. Chcem vám ukázať techniku, ktorú verím, že nepoužíva 99% z vás. Jedná sa o techniku krížové pozvánky. V čom spočíva táto technika? Vysvetlím vám to na príklade. Keď si moja priateľka Denisa chcela založiť svoju fanpage, tak sme použili práve túto techniku. A aj vďaka tejto technike jej trvalo niečo okolo týždňa, aby sa dostala na 1000 fanúšikov. V čom teda spočíva táto technika? Táto technika spočíva v tom, že na začiatku nájdete človeka, ktorý má tiež nejakú fanpage a je váš priateľ. A poviete mu: vieš čo? Čo keby sme to urobili tak, že ja pozvem svojich priateľov na tvoju fanpage a ty pozveš svojich priateľov na moju fanpage. Takýmto spôsobom si krížovo pozvete priateľov a vaša fanpage získa nových fanúšikov. Je to veľmi jednoduché. Najprv vy pozvete jemu svojich priateľov a potom on pozve vám na fanpage svojich priateľov. Naozaj je to jednoduché a funguje to skvele. Štatistika hovorí, že niekde medzi 10 až 20% ľudí, ktorých vám pozve váš priateľ, sa stane fanúšikom vašej stránky. Všetko sú to ľudia, ktorí sa zaujímajú práve o vašu tému. Inak by sa nestali fanúšikom vašej stránky. No a pokiaľ chcete dosiahnuť čo najlepšie výsledky, tak nájdete takého človeka, ktorý má čo najviac priateľov. Alebo ideálne nájdete takýchto ľudí 2 alebo 3. Dohodnite sa s 2 alebo s 3 ľuďmi, že si takto krížovo pozvete svojich priateľov na svoje fanpage. Dokáže to urobiť naozaj zázraky. A na začiatok vám vytvoriť takú základňu vašich fanúšikov. Ako to urobiť? Je to veľmi jednoduché. Stačí len ísť na danú fanpage a vždy na každej fanpage je možné pozvať takýchto fanúšikov. Jednoducho len kliknete a začnete ich postupne jeden po druhom pozývať. Takéto jednoduché to je. Odporúčam, vyskúšajte to. Poďme sa teraz pozrieť na druhú techniku.
Druhá technika je adoptovanie sirôtok. V čom spočíva táto technika? Keď si založíte fanpage, tak väčšinou máte málo fanúšikov a malé publikum. A človek tam musí pridávať príspevky, aby to publikum jednoducho rástlo. Tí ľudia musia klikať, lajkovať a zdieľať. A keďže máte malé publikum, tak to, čo je dobré urobiť, toto publikum rozšíriť. A môžete to urobiť teda pomocou adoptovania sirôtok. Táto technika spočíva v tom, že keď pridáte nejaký príspevok na svoju fanpage, tak aby ste rozšírili to publikum a videlo ten príspevok čo najviac ľudí, tak tento príspevok zo svojej fanpage zazdieľate aj do relevantných skupín, teda do skupín, ktoré súvisia s predmetom vašej fanpage. Takže je to veľmi jednoduché. To, čo treba len urobiť, na začiatok vyhľadať skupiny, ktoré sú témou podobné tej vašej fanpage a potom do týchto skupín nazdieľať ten príspevok. Poďme si ukázať, akým spôsobom to môžete spraviť. Takže na začiatok treba vyhľadať príspevok, ktorý chcete zdieľať do skupín. Odporúčam, aby to bol príspevok z predchádzajúceho dňa, ktorý bol najúspešnejší. Takže pokiaľ máte viacej príspevkov, tak len vyberajte ten jeden, ktorý bol najúspešnejší a ten potom nazdieľate do skupín. Urobíte to veľmi jednoducho a to tak, že kliknete pod daným príspevkom na zdieľať, potom vyberajte zdieľanie do skupín a potom už len napíšete meno danej skupiny, do ktorej to chcete zazdieľať. Takéto jednoduché to je. Ja toto používam na to, aby som rozbehol svoje fanpage a na to, aby som rozšíril povedomie o mojej fanpage a taktiež o svojom mene. Vďaka tomu, že to takto robím, tak dokážem na svoju fanpage strhnúť ďaleko viacej fanúšikov. No a ktoré skupiny vybrať? Ideálne je vybrať skupiny tie, ktoré sú tzv. Osirelé. To znamená, že skupiny, ktoré nemajú lídra. Niekto danú skupinu pred nejakými mesiacmi alebo rokmi založil, získal tam kopec členov alebo fanúšikov a dneska sa o tú skupinu nestará. Vy čo prídete, takúto skupinu nájdete, začnete tam zdieľať svoje príspevky a postupne, keď to budete robiť pravidelne, sa stanete lídrom tejto skupiny. A tí ľudia vás budú nasledovať na vašu fanpage. Ja toto robím bežne a napríklad moje príspevky v niektorých skupinách majú aj 30 lajkov. Ako napríklad v tomto prípade. Takéto jednoduché je rozšíriť pole ľudí, ktorí vidia vaše príspevky a postupne ich sťahovať na tú svoju fanpage. Odporúčam, čo najskôr sa rozhľadnite po skupinách, ktoré majú podobnú tému ako tú vašu. Vyberte si tie skupiny, ktoré nemajú svojho lídra a adoptujte si ich. Začnite do nich zdieľať príspevky. Čoskoro uvidíte výsledky. Poďme sa teraz pozrieť na tretiu techniku, ktorú môžete použiť na to, aby vám rástol počet fanúšikov. Je to technika, ktorá sa používa priebežne na to, aby zo dňa na deň, každý deň proste narastal vám počet nových fanúšikov. Treťou technikou je pozvanie nadšených. Táto technika spočíva v tom, že pod každým príspevkom, ktorý dáte na svoju fanpage, môžete kliknúť na počet ľudí, ktorí dali like. Kliknete na to, klik, a tam sa vám zobrazí zoznam všetkých ľudí, ktorí dali like vašemu statusu. No a u tých, ktorí nie sú fanúšikovia vašej stránky, máte tlačítko pozvať. Keď na ňo kliknete, tak daného človeka pozvete na vašu fanpage. Toto môžete urobiť pod každým jedným statusom na vašej fanpage. Funguje to úžasne. Štatistika hovorí, že približne 15% ľudí, ktorých takto pozvete, ktorí už boli nadšení z vašich statusov a dali like, sa stane aj fanúšikom vašej fanpage. Takže, čo treba robiť? Pravidelne každý jeden deň, po tom, čo zverejníte príspevok, tak sa choďte pozrieť na tie staršie príspevky, ktoré ste pridali predchádzajúci deň a pozvite všetkých, ktorí dali like
a nie sú fanúšikovia vašej stránky. Vďaka tomuto bude permanentne rásť počet vašich fanúšikov. Je to naozaj veľmi jednoduché a zaberá to veľmi málo času. Takže odporúčam, robte toto pravidelne každý jeden deň. Takže toto boli 3 techniky, ktoré môžete použiť na to, ako navýšiť počet fanúšikov vašej fanpage. Ja práve v tej prémiovej časti kurzu učím až 15 techník, ale kvôli tomu, že máme obmedzený čas, tak som tu zverejnil len tieto 3 techniky a ukážem vám ešte 2 poklady, ktoré keď budete využívať, tak z vašej fanpage sa stane generátor fanúšikov a bude rásť oveľa rýchlejšie. Paradoxom je, že tieto 2 poklady využíva len veľmi málo majiteľov fanpage. Poďme sa teda na ne pozrieť. Prvý poklad je konkurencia. Keď máte konkurenciu na Facebooku, tak ste v obrovskej výhode. Možno to znie nelogicky, ale je to tak. V čom spočíva teda tá výhoda? Spočíva v tom, že pokiaľ máte konkurenciu, tak sa môžete pozerať, aké príspevky ona pridáva a tam sa inšpirovať. A inšpirovať sa práve tými príspevkami, ktoré sú tam úspešné. Lebo pokiaľ sú tieto príspevky úspešné u vašej konkurencii, tak pravdepodobne budú úspešné aj u vás. Nehovorím teraz, aby ste kopírovali príspevky konkurencie. To nie. Ale aby ste sa inšpirovali témami alebo to, akým spôsobom to robia. Poďme si to ukázať na konkrétnom príklade. Viete, tento príspevok získal 950 páči sa mi a veľmi veľa zdieľaní. Ja, čo som urobil, tak tento príspevok som nevymyslel. Len som našiel konkurenciu a videl som, že obdobný príspevok bol tam úspešný. Zobral som si odtiaľ len ten text a vložil som ho do nášho obrázku. A pridal som ho na svoju fanpage. Čo sa stalo? Tento príspevok, takisto ako bol úspešný u konkurencie, tak bol úspešný aj na mojej fanpage. Ja som sa len inšpiroval tam, aby som dal niečo na svoju fanpage, čo bude úspešné. A vďaka tomuto príspevku narastla moja fanpage o 300 fanúšikov. No nie je to úžasné? Vy to, čo potrebujete docieliť, je na vašu fanpage dávať príspevky, na ktoré ľudia lajkujú, klikajú alebo zdieľajú so svojimi priateľmi. Prečo? Lebo keď toto robia, tak sú neustále interakcii s vami a vlastne šíria vaše meno medzi svojich priateľov a známych. A vďaka tomu vaša fanpage rastie oveľa rýchlejšie. Všimol som si, že keď dám dobré príspevky, ktoré sú veľmi zdieľané a veľmi lajkované, tak vtedy aj rastie počet mojich fanúšikov. V podstate pridávanie dobrých príspevkov je niečo ako motor vašej fanpage. A vy máte možnosť sa inšpirovať u konkurencie. Tak to využívajte. Poďme sa teraz pozrieť na druhý poklad. Tým druhým pokladom sú štatistiky vašej fanpage. Toto je vec, ktorú využíva len veľmi málo majiteľov fanpage a je to obrovská škoda. Ja prvé, čo urobím, keď sa idem pozrieť na svoju fanpage, tak kliknem na štatistiky a idem sa pozrieť na čísla. Prečo sa idem pozrieť na čísla? Lebo tie čísla mi dokážu prezradiť, ako sa darí mojej fanpage a ktoré príspevky sú naozaj dobré, ktoré nie a ktoré témy zaujímajú mojich fanúšikov a ktoré nezaujímajú mojich fanúšikov. Najčastejšie používam štatistiku, kde percentuálne vidím, akým spôsobom sú ľudia zapojení. Dokážete to veľmi ľahko zistiť pomocou tejto štatistiky. Podľa percenta pri príspevku jasne vidíte, ktorý príspevok je úspešný a ktorý príspevok nie je úspešný. Keď má nejaký status 1%, tak ste pravdepodobne trafili vedľa. Alebo častokrát je to status, ktorý súvisí s predajom. Často tie predajné statusy majú nízke percento, napríklad je len jednotku. Pokiaľ je percento 2, tak ste ľudí zaujal, ale nie až tak moc. Pokiaľ máte percento 3, tak to je to, čo ľudí zaujíma. No a pokiaľ je to percento 4 alebo 5, tak to je to, čo ľudí naozaj zaujíma a trafili ste do čierneho. Častokrát príspevky, ktoré majú 4% alebo 5%, sa
oplatí aj podporiť reklamou. Takže na základe týchto percent dokážete jasne zistiť, čo ľudí zaujíma a čo nie. Odporúčam, aby ste sa pozreli na svoje príspevky, pozreli sa na percentá a na základe toho zistili, aké témy vašich fanúšikov zaujímajú. Taktiež môžete na základe toho zistiť, aký typ obsahu sa im viacej páči. Napríklad články, fotky alebo videá. Treba pozrieť, ktoré príspevky majú najvyššie percento a pozerať sa na to, čo majú tieto príspevky spoločné. Na základe toho dokážete zistiť, čo ľudí zaujíma a oni potom budú viacej klikať, lajkovať a zdieľať vaše príspevky. A počet fanúšikov vašej stránky bude závratne rásť. Takým istým spôsobom, ako je konkurencia inšpiráciou, tak vaše staré príspevky sú tiež inšpiráciou. Často zistíte na základe toho témy, alebo často môžete aj po nejakom čase použiť tie isté príspevky. Napríklad príspevok, ktorý získal 5%, môžete znova zopakovať o 3 mesiace alebo o pol roka, lebo mnoho vašich fanúšikov ho nevidelo alebo si ho nebude pamätať. Presne takisto, ako to robia televízie. Perím babu vidíte na Vianoce každý rok a každý rok sa tým ľuďom páči. Takisto to môžete urobiť aj s tými úspešnými príspevkami. Jednoducho, pokiaľ majú percento 4 alebo 5, tak prečo ich nezopakovať za pár mesiacov alebo za pár týždňov. Takže toto boli dva poklady, ktoré odporúčam, aby ste využívali na vašej fanpage, lebo dokážu vytvoriť z vašej fanpage doslova motor na to, aby ste získavali viacej fanúšikov. A vaši fanúšikovia budú zo dňa na deň rásť. V tomto videu sme si ukázali 3 techniky, ako navýšiť počet vašich fanúšikov. Odporúčam čo najskôr ich použite vo svojej praxi. Taktiež sme si ukázali aj 2 poklady, ktoré dokážu z vašej fanpage urobiť niečo ako generátor fanúšikov. Takže to, čo máme v tomto momente, máme vytvorenú fanpage, máme techniky a spôsoby, ako zvýšiť počet fanúšikov a chýba nám ešte jedna ingrediencia. A to, ako docieliť, aby z vašej fanpage ste mali viacej zákazníkov a viacej predajov. Preto v nasledujúcom videu som pre vás pripravil návody, ktoré vám pomôžu vyťažiť čo najviac predajov z vašej fanpage. Ukážeme si to na konkrétnych príkladoch. Do e-mailu vám potom pošlem upozornenie na toto video. Na záver mám pre vás ešte 2 úlohy. Tou prvou úlohou je napíšte mi do komentárov, ktorý z týchto typov sa vám najviac páčil, to je prvá úloha, a ktorý použite vo svojej praxi. No a druhá úloha, pokiaľ chcete byť so mňou v užšom kontakte a chcete väčšiu podporu a výmenu skúseností, tak sa staňte fanúšikom alebo členom skupiny Online Lídri. Odkaz nájdete pod videom medzi úlohami. Takže na záver. Pokiaľ sa vám video páčilo, tak mu dajte páči sa mi a budem rád, keď ho budete zdieľať aj so svojimi priateľmi. Majte sa krásne a teším sa na vás pri ďalšom videu.